Zahni po schodoch. Ty dolu. A ty chod dovnútra. Videli ste chlapca s kalichom v ruke? Jasné. Samozrejme, že videl. Pred chvíľkou vbehol dovnútra. Ale aj tak ho môžete zatknúť. Je to odsvetený kostol. Je tam kňaz, ale taký blázon. Poďte. Poďte. Don Fulgencio, veľká vďaka. Musím odniesť viatikum umírajúcej starenke. A nevedel som ako. Keby ste mi ho nepožičali. Pretože my, tu, jak hovoríte v Ríme, nemáme už ani oči pre plač. Poďme, chlapče. A ozaj, oče, aspoň vám poďakoval. Kto? Lebo tento je schopný vziať kaliha vôbec nič nepovedať. Aha, no presne tak urobil. Kedy sa to naučíš? Malý nevychovanec. Treba trpezlivosť. Sú to chlapci. Vrátim vám ho zajtra. Ďakujem, ideme. Don Fili, Áno? naozaj ste si istí, že som vám ten zlatý kalich požičal? Isť. Ale ak si to nepamätáte, netrápte sa. A ja už zabúdam. To je veko. Kráčaj. Má pravdu. Roky nám pribúdajú. Nemáš ani potuchy, čo si riskoval. V mojom kostole právo azylu neplatí. A prečo? Pretože tam bývam ja, nehodný kňaz a hriešnik plný hriechov. Žijem si ako prasa v žite a spôsobil som Ježišovi utrpenie a všetkú bolesť. Ja som ho poslal na Kalváriu. Nikomu som nič dobré nevykonal. Ale keby som aj vykonal nejaké dobro, čo by to bolo, Ježišu môj? Prečo sa tak trápite, Don Filipo? Poď, ideme. Prečo ma teda kováč za vami poslal? Majster Jakub? Áno. Poď. Dobre ma počúvaj. Nikdy nesmieš veriť majstrovi Jakubovi, jasné? Keď on povie dobrý deň, znamená to, že je noc. Nesmie s ním ani prehovoriť, jasné?